Ja viem, že asi čakáte nejaké vyjadrenie alebo niečo, čo sa proste stalo, ale ja tu proste nebudem teraz na niekoho hádzať špinu, keď sa tak rozhodnem, tak na tom v prvom rade najskôr zarobím, aby som z toho aspoň aj ja niečo mala, ale teda áno, bolo to tak, snažili sme sa, alebo chceli sme sa snažiť dať to nejako dokopy a potom zistím, že Čávo má hodinové rozhovory so mnou v telefóne, aby mal nejakú poistku, kebyže ja niečo na neho idem vyťahovať. Ale ja sa ničím netajím, všetko o mne viete, takže aj keby som na tých hlasovkách povedala niečo, čo on chce proti mne využiť, zedol. Možno posledná vec, ktorú poviem k tejto toxickej téme je tá, že z každej strany som počúvala nejaké informácie, nejaké veci. Samozrejme, že človek, keď je zamilovaný, tak sa snaží to ignorovať, alebo teda nevenuje tomu nejakú pozornosť. A za postupom času som zistila, že všetko, čo som sa dopočula, dozvedela, tak bola naozaj pravda. Takže a niektoré zákerné kundy, ktoré si myslia, že mňa to nejako obmedzí v mojom zápase, alebo ovplyvní, o to budem lepšia. O toto budem lepšia v tom zápase, hej.